Zbierači z centra voľného času majú za sebou úvodný turnaj Ligy majstrovstiev Slovenska v kategórii dorastencov. Prvé kolo sa odohrávalo v sobotu 19. septembra v Hlohovci. Toto kolo sa malo konať v prvom polroku, ale z dôvodu koronakrízy sa preložilo v druhom polroku, čiže konalo sa túto v sobotu. Usporiadateľom bol Sokol Hlohovec. Toto kolo, prvé kolo dorastenskej ligy, sa rozdelilo na dve skupiny. Prvá skupina štartovala v Sokoli Hlohovec a druhá skupina štartovala v Kráse nad Kysucou. Najlepší výkon z Novomeščanov sa podarilo dosiahnuť Mateovi Bednárovi, ktorý v trhu zvládol 80 kg. A nadhodil 111 kg. Mateovi Bednárovi sa ešte trošku vrátim. Chcem pochváliť osobitne, pretože všetky pokusy mal platné, ako v trhu, tak aj v nadhode. Dokonca v druhom pokuse v nadhode išiel 105 kg a potom mal ešte jeden pokus a chcel som dať 109, ale samotný pretekár ma prehováral, aby som dal 111. Dobre, že ma presvedčil, pretože do týchto 111 kg zvládol perfektne. Druhý najlepší výkon, najhodnotnejší podal Nikolas Sika. Mal všetkých 6 pokusov platných. Musíme si uvedomiť, že sa nám jedna ožiaka, ktorý má 15 rokov a nadhazuje 103 kg, takže je to úctyhodný výkon. David Budinský tiež si urobil osobné rekordy, ako v trhu, tak aj v nadhode. Dobrým výkonom sa prezentovala aj jediná žena v zelenobielých farbách, Janka Uherčíková, ktorá v trhu zdolala 45 kg a nadhodila 56 kg. Všetky pokusy mala perfektné, aby som povedal, že pekne ide hore stále, kilečko po kile, a vzhľadom, že to je dievča, má perfektné výkony. Martin Mikuš, by som povedal, raketovo vystrelil svojimi výkonmi, v trhu zvládol 60 kg a nadhodil 82 kg. Všetky pokusy nadhodil, mal platné. Novomeščania sa napokon po prvom kole v konkurencii 10 tímov z celého Slovenska umiestnili na 6. mieste. David Svitač, Televízia Pohoda.